V kaviarni hotela Branč sa v piatok 18. apríla uskutočnilo finále druhého ročníka súťaže Enersol. Súťaž otvoril riaditeľ Stredného odborného učilišťa v Senici Roman Šedivý. Privítal hostí z úradu Trnavského samosprávneho kraja, Krajského školského úradu a mesta Senica na čele s primátorom Ľubomírom Parískom i súťažiacich študentov. Súťaž Enersol vznikla pred 5 rokmi na výzvu Holandského kráľovstva. Jej pokračovatelem v České republike byl Jiří Herodes. Enersol jako mezinárodní projekt skončil v České republice a na Slovensku v roce 2004 a bylo přirozenou snahou naší, abychom pokračovali v tom, jak prosazovat technické inovace do oblasti alternativních energií do našich vzdělávacích programů. Takže šlo vlastně o populárně vědeckou formu přednášení technických informací o inovacích v oblasti obnovitelných zdrojů energie a úspor energií. Stredné odborné učilište 4 roky pôsobí v tejto medzinárodnej súťaži. Pred 4 rokmi sme boli prvýkrát pozvaní na finále do Českej republiky. Naša žiačka Žaneta Rybárikorová vyhrala prvé miesto v tejto súťaži, tak nás to tak pozbudilo. Zúčastnili sme sa aj druhého ročníka Českej republiky. V Prahe naše družstvo pod hlavičkou Zlínského kraja bolo na druhom mieste. Do súťaže sa zapojilo 10 stredných škôl z 5 krajov Slovenska. 15 súťažiacich z Popradu, Istebného, Zlatých Moraviec, Mijavy, Skalice, Kbiel a Senice obhajovalo svoje práce pred porotou zloženou z učiteľov stredných škôl zo Senice, Mijavy a Skalice. Žiaci majú za úlohu neformálne pripraviť prezentáciu v PowerPointe na tému alternatívne zdroje energie. Je to využívanie vodnej, tepelnej, solárnej energie. Realizovanie podobných súťaží podporuje i Krajský školský úrad. Našou úlohou v tomto programe je vlastne túto myšlienku presadiť u zriaďovateľa. V tomto prípade tejto strednej školy, Stredného odborného učilišťa je Vyšší územný celok v Trnave. Takže túto myšlienku by bolo veľmi dobre spropagovať, aby bola ďalším nosným pilierom do budúcnosti, možno aj pre iné školy, pre iné kraje na Slovensku. Mimoriadne aktivity stredných škôl bude umožňovať i nový školský zákon, účinný od septembra tohto roku. Nový školský zákon bude dovoľovať voliteľnosť a možnosť realizovať sa v tzv. Školskom programe a toto je vynikajúca príležitosť škôl, ako sa môžu profilovať na základe regionálnych možností alternatívnych zdrojov energií, ale aj iných profilujúcich oblastí života. Víťazom druhého ročníka celoslovenskej súťaže Enersol sa stal Ľudovít Petržalka z gymnázia Skalica. Druhé miesto obsadil Marcel Janák, študent Strednej priemyselnej školy Mijava, a tretie študentky Stredného odborného učilišťa v Senici Lucia Jurčová a Viera Kutnerová. V našej práci sme sa zamerali na využívanie solárnej energie vo VTSU Záhorie. Opisovali sme solárne panely, princíp ohrevu teplej užitkovej vody. Všetci ocenení a ďalších 7 vybraných študentov bude obhajovať svoje práce v medzinárodnom finále, ktoré sa bude konať 24. a 25. apríla v Českom Tábore. Vo finále sa stretnú študenti z Nemecka, Českej republiky, Slovenska a Slovinska.